Vítajte pri našom videu. Povedz niečo. Ja. Ideme freskovať školu. No, ale dúfame, že na nás tam nič nevybasne. Je tam docela strašidelná miestnosť. Ešte čakáme na môjho brata, lebo ako vidíte tam v okne. Ticho. No a musíme pred ním Tak poďme do tej školy. Pozorite. Tam. To už hlavou písem. Tu keď sa ideme, tam je ešte jeden vchod. Máš pravdu, ale tam nepoďme. Poďme. Počkaj. Musíme počkať. Ale nie, on netuší, že my pred ním utekáme. To sú papieriky. Ale jaké? To... Čo má taký? Počkaj, nemôžeme tam. Počkaj, jak to robíme. Poďme sa schovať za tie dreva tam je. Dobre. Práve. Musíte ísť. Keď ho vidíte, bežte hore. Teraz dúfame len, či na nás v tej škole niečo nevybafne. A teraz vystrelte. Bežte. Máme vystrelte. Som vás hľadal. Ideme. Zari. Teraz ty. Rečo ja. Poďte, ideme do školy. Ideme do školy a dúfame, že nás nikto nevybafne. Hore, tam by som radšej nešla. Ale môžeme potom ísť. Fuj. Aha, prišla Akíša. Čau. Čau, Akí. A zasa. Viete, kde máme napojený reprak? Nie, tu to není. Tu je napojený reprak. Druhá C. By som ja chodila do triedy. Tu ste dali reprak. Naša trieda. Čo? Tu je naša trieda. To si to často čečky. Čo chodí na No poďte rýchle. 8:45. Čas. Ja som si naspal nabila mobil. Čo je NBV? Čo? Čo je NBV? Náboženstvo. Aha. A PVO? Prvovka. Aha. Platí do 1. septembra. A to SV? Telesná výchova. To museli byť iste nejaké obete. Ukážem vecka. Kubo, choď tam. Poďte sem na chvíľu. Tu vás zložím na chvíľu. Poďte sem. Ale nemám ja tam Nie, počkaj. Kubec, poď prosím ťa tam do tej miestnosti, dobre? Áno, choď tam. No. Pozraj. Prvý chlapec sa Kubo! odvážil vojsť do tej tajomnej miestnosti. No, len dúfam, že ho tam teraz niečo. Yes. Idem sa za ním pozrieť. A musí zakričať.
Asi. To není bufet. To je asi riaditeľ. Ja sa tu bojím byť. To nemá. Ja si vedel svoje pravdy. Musíme si ja ten skutý novších skoro. Poďme po nich. Tieto sú také šľadové. Ešte mi to prinesú. Počkajte, tu si vás rýchle na sebe položím. Chvíľu počkaj. Počúvajte, Branko sa niekam išiel pozrieť, ale ja neviem kam, takže je to docela čudné. Asi sa tam hore išiel pozrieť. Čo? Čo to je? Nemyslím si. Branko. Branko, kde si? Branko, čo ti je? Čo sa stalo? Niečo ma napadlo. Naozaj? Aha. Počkajte chvíľu. Start. Poďte, ideme. A kde je vlastne Ninka? Neviem. Ani ja? Zvlášť pôjdem ďalej od tady. Ja tu chcem. Príšera! Bežte! Bež! Pomoc! Hej, počkajte sem a počúvajte ma. Nemôžete tu behať, hej! Nemôžete tu behať po škole, dobre? Tu buďte, nebehajte po škole. Nedržaj nás! Luna, Je tu príšera! Nikde príšera! dobre, nebehaj po škole. Dobre, my musím... Poďte! Bež! Musíme zmiznúť. Bež, Kubo! Zabíme sa. Au. Ige. Hej. Ty si môžeš? Jaj? Už není. Tak. Niečo ide! Tam na niečo. Ja to aj bola strašne. Teraz dávam pauzu. Neviem, čo je toto za škola, ale čaute, pokračovanie na budúce.